Povrch krytín musí odolávať pôsobeniu poveternostných vplyvov a zároveň uchytávaniu špiny a machu. Predpokladom pre pekne vyzerajúcu strechu po dlhé roky je preto hladký povrch bez pórov z poctivej vrstvy odolného materiálu. Poďme detailne posúdiť optickú kvalitu povrchov u rôznych druhov krytín. Krytina musí odolať aj extrémnemu počasiu, akým je napríklad krupobytie. Nasimulovali sme preto pôsobenie krúp na krytinu Bramag Platinum netradičným testom streľby z brokovnice zo vzdialenosti 30 metrov. Ak zákazník odo mňa pýta kvalitnú strechu, odporúčam mu ísť do viacvrstvovej krytiny, ktorá je pekná a dlho vydrží. Pri výbere povrchu krytín zohľadňujte aj renomé výrobcu, jeho tradíciu a dlhoročné skúsenosti s výrobou odolných škridiel.